Takže ahoj, ja ťa tu opäť zdravím. Na mojom kanáli je ZD Orava. Dneska som si povedal, že pre vás natočím opäť nejaké to videjko, čo sa týka mapy Polipsy do Farmingu 2022. No, dneska by sme sa mohli troška povenovať našim poliam. Kdežto včera som začal sadiť nejaké tie plodiny. Sú tu nejaké nové plodiny, inakšie som si všimol. Čiže viem, že to červené zelí nejde. To by asi... Alebo toto nejde? Niečo z toho nejde, neviem presne. Ale máme tu Vojtešku, Jetel, hoci čo máme tu. Čiže Vojtešku by sme mohli... Vojteška neviem, či není tu. Hoho. Počkaj. Tráva. Nie, čiže Vojtešku by sme mohli zasadiť. Vojtešku by sme si mohli zasadiť na dvojočku. Pravdepodobne. To by bolo asi najideálnejšie. Na túto dvojočku. Nech to máme blízko farmy, kde by sme si zatiaľ mohli postaviť nejaký ten kravín a skúsiť niečo pochovať, nejaké tie kravičky, kde potom by som chcel... neviem, Vasky hovoril, že on nechce dávať zvieratá do tejto mapy, ako sú na Hofbergmane. Neviem, ja som sa o to pýtal, lebo som sa to naučil dávať do hociakej mapy zvieratá z Hof, ale z mapy Hofbergmanu. Tam sú aj bíky, hocičo, kačky a také, ale ja by som sa chcel tu zamerať na živočíšnu výrobu. A tak, chvíľočku strpenia, idem iba odpísať na messengeri. Dobre, mám odpísané. Čiže on by nechcel dávať sem tie zvieratá, čo sú v Hofbergmane, a ja by som sa chcel tu zamerať na tú živočíšnu výrobu, ale hlavne ohľadom bíkov, čo sa týka. Bíky, a možno aj kravy by som nejaké tam zavrel. Uvidíme, ako sa to bude všetko vyvíjať. Čiže dneska by sme si mohli zasiať tú Vojtešku a Jetel. Jetel je asi lucerna, alebo dač také, neviem presne po česky, čo to je. Vojteška neviem, ale Jetel je asi ďatelina, alebo dač také. Máme tu aj mrkev, cibuľu, aha. Chmel ešte sa tu chystá. No, aj nejaký ten mak. Čiže Vásky ho zase opäť pozdravujem, ak sleduje moje video. Je to super chalan. Som rád, že ma zobral do týmu, aspoň na nejaké to testovanie, na nejakú tú výpomoc mu, troška pomôcť, aby keď už by cca mapa mohla ísť von, keď ju dorobí riadne, tak ja mu to hlavne chcem otestovať už keď som sa dal na test map. Čiže dneska si zasejeme tú dvojočku. Tá dvojočka je heno oproti nám. Oproti nám, čiže hento pole by sme si mohli zasiať dvojočku, heno. Siať to budeme s týmto krásavcom 8211. I keď rozmýšľam, že by som... Musím odpisovať na messenger, lebo priateľka ide ku mne s jej bábetkom, krásnym malým Martinkom. Budeme mať návštevu, super. Tak idem sa chytro povenovať nejakým tým videám pre vás. No, daj tam takto. Až na tieto zvuky, no tieto... Neviem, tento traktor mám aj tak iba požičaný, idem ho asi a vymeniť rovno. Tento traktor ja mám požičaný, ja ho
rovno idem zaniesť do obchodu. Idem im ho vrátiť. A ja si kúpim svoj traktor. Čo mám stiahnutý, taký fajný. Pustíme si nejakú tú muzičku do taktu. Hudba nám ako si potichu hrá, čiže ju pridáme. Hlasí to z rádia. Hlasí to z vozidla 20. Tak. Aspoň dačo nech nám tu šomre. Po podfúzi. No. Čiže ja idem zaniesť tento traktor, lebo tie zvuky sa mi nevidia na týchto traktoroch. Tie zvuky mohli dáko ešte vylepšiť na nich. Sice je to dobrý modpack. Modpack. Za chala nám vydaril. Nehovorím, že je šli, alebo čo. Tunak som včera skúšal zase ho testovať, lebo na, kde som testoval podradie, tak nám začalo robiť takú vec, že sme išli hnojiť so záhorákom a úplne ako sme začali hnojiť, tak nám robilo pásy. Nepohnojilo celé pole, takto pekne, že pekne plynulo, ale nám robilo pohnojené a čas nepohnojená. Pohnojené, nepohnojené, pohnojené, nepohnojené. Také pásy to robilo. Čiže som to naschvalil tu na vyskúšať, čiže Vasky má, nemá s tým problém, ako je na podhradí. Na podhradí je problém s hnojom, čo sme zistili, čiže Maroš bude mať nejakú tú robotku. No, ale ja tu mám viacej vecí požičaných. Čiže vrátime toto je čo? Vrátime všetko by som chcel vrátiť. Tak. A ostane nám. Dobre, toto nám ostane, to nám ostane, výborne, čiže toto nám ostáva, ale ja by som šiel tuto a. A neviem, či to tu mám, ja tak, ako. A asi som si nehal iba tento jeden. Dúfam, že to je ten, čo chcem, a ja by som ho nehal tak, ako je asi v základe, až na ten oný nastavení kol. Tam by sme mohli dať tie závažie alebo takéto kolesa. No tieto isto nie. Nie. No isto nie. Isto nie. Ups. Mne sa aj takéto vidia bez tých závaží, ale so závažím by to bolo asi lepšie. Alebo takéto. A tieto sa mi tiež. Ja by som to dal takto. Blatníky. Ako to vyzerá bez blatníkov? No čudne. Originál, maska, masku. Necháme takúto, aká je. Nadpis. ZTS-ko necháme. Samozrejme, toto necháme tak, ako je. Ten si necháme. Čo to robí? Aha. Tus štandardný. Dáme tus. ZTS 162 45. A tu nás sme dali. Čo som chcel takto? Wow. Ale ani toto nie je zlé. Ani tieto myšeliny nie sú zlé. Čiže by sme ich zobrali.
Ale veď už dopíš, pre Bože. Dobre, ja by som to takto dal. Farba pekne červená. Takáto. Asi. Hento čierne a toto si ja samozrejme zmením. Zmením. Či sa to mi nedá zmeniť na normálnu farbu zase. Ja chcem bielu. No, to je ona. Aha, zústatek. Jasné. Púha. My máme... Dobre, je to testovacie, čiže ja si tu nejak hodím zo pár peniažkov. Koľko by sme si dali? Dáme takto. Takže ešte raz, dáme si to pekne takto, takto. Dobre, a už budeme vedieť, čiže Micheliny, turbo, takto. Toto je, čo to aj závaží. A toto som chcel vyskúšať takto. Tus, to bude asi predná hydraulika, by to mala byť, neviem. Dobre, nevadí, ale to je iba ten zvuk, ale ten zvuk je aj tak najlepší na tom traktore. Toto sú blatníky, maska, nič, ZTS-ko, ZTS, to je dobré. Toto je... No jasné, že toto necháme tak, to je trojuholník, upevňovačelný nakladače, to nám asi netreba momentálne, toto dáme takto, toto dobre, toto takto, takto, hotovo. OK, uložíme, šup, šup, šup a ideme na to. Saraj. A tú značku. Ten zvuk je boží. A troška by som asi mohol aj pridať takto. Oj, cúvaj. Cúvaj. Či to ja mám tak potichu? Ja si ešte prepnem na sluchátka zvuk traktoru. Ešte, lebo to mám cez repráky, ešte toto takto. Sluchadlá, tak, výborne, super. Tak, aby nebola dáka ozvena náhodou. Dobre, a jedem. A my nehráme. Tak, a jedeme. Ideme na to. Dávaj, dávaj. Troška stíším to rádio, aby to zase tak moc nehúčalo. Tak, a jedeme. Zasajeme si tú Vojtešku. Osivko sme si tu včera dávali do mojho cez livestream. Dneska inak večer sa vidíme na livestreame. Oraváci moji krásni. Jede Orava, jede. Ide na to. A ideme. Ja by som to dáko... Neviem, ako by som to zabral. Či od zhora nadol, alebo bokom. Alebo... Tu na troška tie polia by mohli byť rovnejšie, ale... Je to aj tak dobré, to super. Lieta ma k šarkám. Cúvej, cúvej. Potom nejaké tú náhľadovku si musíme desi spraviť. Nie, to čo robíš? No, postav sa tak. Výborne.
so our minimal requirements allow you to drive when you choose, allowing you to fully experience. Dáme si bečkovú radu. Nemôžeme takto lietať tu po poli jak šarkani. Takže šup. A zložíme nástroj. Ešte chytro idem pozrieť, čo mi to tá moja písala, nádherná. Odložil si to zo stola. No, moja drahá. Ja nemám vrtulníky. Takže... Nie. Čiže my sme chceli tú... Toto je tá... Čo to je toto? Čo to je? Keď neviem... Vojtežku. No, tu nám dáme tú Vojtežku, presne. Tunak si dáme tú Vojtežku. Ďahaj mi to dole. A ideme. A sejeme. Tak, 15 kilákov za hodinku. Necháme si ju v rate asi aj, lebo po zasiatom by sme si nemali sa tlačkať. Zase... Wow. Dobre. Tak. Pekne. Dole. A šup ideme. Tunaj by som si toto zarovnal a ja potom podsúnem, aby som to mal srdca do rovna. Aby som nekľúčkoval potom celé pole hore-dole. Urobíme si taký rovný pás. Toto si podsúnem a dorobím to, doladíme si to. Tak. Dáme pohľad aj znuka, lebo... To také reálnejšie, keď človek karuje znuka. No, telefon mi tu pípa, jak najatý. Tak, pekne si to cúneme, ale aké si blbské pesničky máme. Tak, a teraz takto pekne potiahneme. Krásne nám tu Vojtežka vyrastie, všetko nám pekne pôjde, pekne si to potom pohnojíme, možno to, ale to už asi skôr na livestreame. Čiže na livestreame asi budeme hnojiť, presne tak. Si to troška pohnojíme. Aspoň... Hnojenie je celkom také zábavné, aspoň... Ježiš matko, že zarovnám si to, teraz tu robím riadne čačky mačky. Super. Nevadí. Čiže za chvíľku máme zasiaté pole, dá sa povedať. Máme dosť veľké... ...one. Siaci na rade. Podsúni kámoško. Tak. Ja budem tak striedať aj z prvej osoby. No aj znuka, z traktoru, aj tak. Aj zvonka dáme, pohľad aj znuka z kabíny, sem tam. Tak, ja si to takto chcem. Jo, troška tam, poď. Tak, super kamoš. A jedem. Škoda, že už nemá táto sejačka v sebe už aj, že hnojivo by sa dalo doplniť, by sme to mali... rýchlejšie, pekne porobené, ale nie je lepšie robiť no, ako bio. Čiže pekne močovica, taký ten digestát, alebo čo, alebo pevný hnoj od kravičiek, alebo od prasiatok, alebo ako. Je to lepšie. Vyrastal som na dedine. Teraz už keď mám priateľku, to už bývame
ako v byte. Nechcel som byť tak ako pri mame na obtiaž. I keď už veľakrát mi povedala, joj, ako by som ťa chcela mať nazad doma. Lebo treba aj to urobiť, ale je tam mladší brat, čiže ten by to mal zvládnuť a ako je pomáhať. No, ja toto chytro musím dorobiť a bude to také kratšie videjko dneska, zasejeme iba toto pole. A to bude asi vše. Lebo príde mi tá návšteva. A treba mi ešte nejaký ten poriadoček spraviť, lebo mám tu dosť taký bordelík pri sebe. Všetko narozťahované, kým sa človek... Ježišmarju, no ale chodím, hej. Čiže tak. No a mapu by som chcel takú, no ani nie že sériu rozohrať, ale proste budem hrávať, keď sa mi bude dať. Budem ju chcieť natáčať pre vás, Kio, aby videl, že mám troška snahu na spolupráci s ním. S ním sa dobre spolupracuje, s vás kým. Nemôžem povedať, alebo sa sťažovať. Takisto ani na Mariana, čo robí podhradie, nemôžem nič povedať. Ešte je to super, mňa to baví a je to tak dobre. No poď ešte kusoček. Dobre, kamoško. Možno, že to niekoho nebaví to takto sledovať, keď sa tu vrtím stále jedno a to isté dookola, ale zase ja nerad robím, ja neviem, začnem si ja, tak ja si proste tú sejbu urobím a timelapsy, že by som to dal chytro, že urobím drl, že to pretočím alebo čo si, neviem, není to taký môj štýl natáčania. Proste mňa to baví si to vychutnať, ja vždycky aj keď pozerám videa, tak radšej si pozriem celé video. Ako to pekne robí celé pole, ako sa mu darí. A niekedy je to zrýchlené, lebo to tam dosť veľa vecí niekomu utečie. Čiže radšej viacej videí nakrútim. A po častiach, že seba, hento, toto a tak. Ale dnes, teraz by sme mali osiať naprv všetky polia, aby som chcel osiať. A potom... nejaké to hnojeničko. No, ja na chvíľku musím...